Slnko, hudba a bicykle. Na cyklomoste Slobody sa stretli ľudia s rôznymi handicapmi, či len cyklisti, ktorí akciu prišli podporiť. Pilotný projekt B-Cycling je zameraný na podporu ľudí s handicapom, ale aj pre rodiny s deťmi, ktoré chcú tráviť svoj voľný čas na bicykli. Organizátorom je sociálny podnik, ktorý zamestnáva práve ľudí s postihnutím. Vlastne napadla takáto komunitná cyklojazda, kde vlastne zapojíme aj tých ľudí s postihnutím do tej cyklistiky, aby sa nebáli. Máme tu aj chalaniska, čo je na handbajku, mali sme tu mať aj nejakých vozičkárov na rikšiach, ale tí sa zlákli toho počasia. Jednou z hlavných myšlienok je taktiež spojiť Slovensko a susedné Rakúsko. Organizátori veria, že sa im podarí s našimi susedmi spojiť sily a podporiť budúce ročníky. Chceme budovať cezhraničnú spoluprácu, zároveň chceme budovať posilnenie ekodopravy a inklúziu. Poslanie to má rozbicyklovať každého. To znamená bez ohľadu na akékoľvek nejaké disabilities, alebo teda, aby som presnejšie povedala, handicapy, tak každý môže a má tu možnosť bicyklovať. Pred jazdou sa cyklisti posilnili raňajkami a krátko po 12. vyrazili z cyklomosta Slobody do 10 kilometrov vzdialeného rakúskeho zámku Schloss Marchegg. Marko Trusina, TA3.